Čaute, zdravá z Defon Gamer v Minecrafte, séria 1. epizóda 3. Dneska, ako zvyčajne, stále natáčam s Kristopasom. Ahoj! No, dneska sa bude majniť. Musíme nájsť nejakú jaskyňu. Okolo nás je milión jaskyň. Mohli sme to preskúmať, ale na tých jaskyniach nič nie je. To si to boli úplne maličké jaskyne, tak zbytočne by sme tam boli. A zase nám tu buchol creeper. A dokopy nám tu buchol creeper pri dome 3-krát. Čiže by sme si to tu museli urobiť. Inakšie urobili sme sklad a dekorácie a kurida máme. To si ukážeme neskôr. No, teraz by sme mohli ísť nejakú jaskyňu hľadať. Ideme. Do tých jaskyňov nejdeme. Do ktorých? Do tých, alebo ideme? Čo ja viem. Nie, oni sú za nič. Ideme nájsť. Bez jaskyň musia byť veľa jaskyň. No to úplne vyzerá úplne zle vygenerované, by som povedal. Útok ten tečiek. Aspoň zbieram zombičie meso. Dobre, máme nejaké. OK. Nejakú tú jaskyňu nevidím. Ani ja. Tak ideme asi do tých. Nie, určite tu taky nájdeme, však my sme v takom okolí, kde je milión jaskyní. Keď nájdeš krič. Našiel som. Nie. Planeta. Drevo mám, všetko mám. Tu už končí náš island strašne malý by som, no ani ja, ale... Poďme za náš dom hľadať radšej. Nie, tu. No kde tu, však tu som všetko prehľadal. Tu som všetko prehľadal, našiel som jaskyňu, ja som dobrý. A kde? Počkej, idem hore. Vidím ťa. Kde si, no, vidím ťa. No poď. Otoď sa. Oľo, hej. Otoď sa na našu stranu, kde máme dom. No, a? To ja idem za tebou. No však stoj! Vidím ťa. Konečne. Táto ti dosť dlho trvalo. Ja. Je tu jaskyňa. Jej, iron. A zombik? A kostlivec. Konečne, dačo. Na. Ťažím iron. Creeper. Ja začnem ťažiť iron. Kostlivec. Najťažím ohoľa. Ach sakra. Som si nevšimol. Creepera? Hej. Bo som akorát iron bral. Ale je to strašne veľa premnoženo creeperov. Teraz som tu videl kostlivca a kde všetky pomysli? Tam je. Ahoj. Zomboň. No poď, výborne, veľmi dobre si urobil. Nádhera. Počkaj. Výborne, áno, výborne, poď. Sme dobrá dvojica. Máme. Joj, kam sa tak ponáhľaš? Joj, sorry. Nevadí. Ja som myslel, že ma buchol ten zombie. Ideme ďalej stranou, alebo tou? Ideme tou. Nie, poďme. Hej, touto. Poďme tu. Touto? Tu to nikdy nepokračuje. A sme fakle. Mort, čo si tu na mňa dovoľuješ? Skeletoni.
Čo si dovoluješ? Čo si budeš dovolovať? Čo si budeš dovolovať? Ty máš lúk, ja mám meč, ale ty ma zabiješ. On by ťa zabil kedy. Ja mám 4 HP. Už je mŕtvy. No však sa najedz, keď sa ti nedá, keď nemáš ľudí. Čakaj, zastavím príliv od vody. Zastavil som torčkou prívod vody. Oj, zlato. Oh je. A spider a baňa. Tam. Wow. Počkej, lebo tam hore bol iron. Kam? Creeper! Ach, bože. Spider. Ja viem, ja som hore. Mám také strachy z toho. Ale celkom sme našli baňu. Počujem zombíkov, buď sú spawnery, možno tu je niekde spawner, alebo sú v neviem kde. Ja vidím creepera. Ja neznášam tých creeperov, lebo oni ťa furt prekvapia. A vidím aj zlato. No racho, ale bezpečne. Poď dole. Počkaj. Ideme po to zlato? Ideme prvý po to zlato. To bolo zlato? Tu dole. Och, creeper, pozor. Vidím ho. Kill ho, kill ho. Aha. Ja si myslím, že baňu... Do píska! Dobre, tak ich neznášam tých creeperov. I padni. Ja neznášam skeleton. Ja neznášam creeperov. Ja... Pozor, za tebou creeper. Wow. Som jak blíka. To môj! Ale dávame. Je redstone. Pozor, sorry. No, udrel. Sorry, nechcel som. Ty vrah pre redstone. Slime ball. Slime ball. Slime. Nie, ja slime ball. Toto čo pada do slima. To je angry zombie. Mini. Poď. No hej, čo sa tu skrývaš? No poď ku nám a tak sa bija, neskrývaj sa tu. Čakaj, potrebujem vykraftiť torče. Dobrý nápad. Hej, ja viem, skáďa oni chodia skáďať z hora. More, čak mi krafti torčky a pomôž mi, bo tu ide na mňa traja zombíci. Musím kraftiť torčky. Však, bože, buď ticho. PLS. Kto ja? Hej, ty. Nie, že by si ma zachraňoval, ale ty kraftíš torčky a za mnou môže ísť aj 20 zombíkov a ty si to nevšimneš. Je, prebač. No však, čo tam robíš pre... Čože mi hovoril? Jaj, zomboj! No až jeden ide na teba a na mňa idú 4, no a ja sa mám čudovať. Za tebou. Vidíš, teraz sa spikli, však to mi je strašná armáda. Redstone! Ja si raz pamätám, keď sme boli na serveri a sme tiež našli takú pomoc. What? Pomoc! What? Pomoc! Tašak! Nemáš meč náhodou? More, nie, prosím vás, nezabíjajte ma, prosím, ani raz. Bariéra. Beňo, poď za Sorry, keď vstúpaš, poď za bariéru. Oni ju preskočia. Bože, tak nie, že by si... Však čo ich nezabíš? Ešte po mne. Ja tu stratím pri tebe nervy. Mohol som si. No ešte mi hovor, že idem z hora z bariéry killovať. No, tu si robíme malú základňu, hej.
Tam určite je tak, kde spawner. No však hej, a ja som videl, skadiaľ idú stále. A ja? A môže to byť tak, jak keď sme raz boli na serveri? Hej, viem, čo furt sme hľadali a nakoniec pod štrkom. Je iron. Risknem to a všetko tu. Mám 7 level. Ja mám 26. Wow. Ideme to preskúmať. Len sa musím dohýliť. Ale celkom ja si myslím, že je to podarené. Ideme? Ja sa hýlim. Aby som spadol do lávy. Mám 36 ironu a v česky máme ďalších 45. Ja mám 10. Si dohýlený? Nie, počkaj. Idem! Baby, zombie, baby. On sa vie prekáčať toto dole. Však hej, no však on je malý. A neviem, ktorý človek tam dal takto torčku. Ešte dobre, že si mi dal 2 meče. No. Mám pri sebe ešte jeden meč, ten môj. Aj ja. Kde sa nám hodil to železný. Hej ty, až dvaja mali. To sú baby. Aj z neho, keby z nich padalo baby rotten flash. Počujem kostlivce a ten zvuk nemám rád. Idem nalákať na seba dosť veľkú armádu. Prosím ťa, len toto nerob. A skryjeme sa za bariéru. Skáďa oni prichádzali, to je veľa. Stadia z hora. Tam, áno, tam je jaskinka. A ďalších počujem. Idú. Iba jeden. Ty? Však nezdrhaj a Jeden môže spustiť celú armádu. Creeper za tebou, ale aj tak okým. Budeme craftiť TNTčka. Sleduj, že či nejdu. Ideme tam hore. Menej pojácný. Jo. Villager zombie. O, redstone. Haha. Tam sú viacej dole. Až jeden. Ale stejno ich išlo strašne veľa. Až strašne veľa. Ďalší redstone. Redstone sa hodí. 52 redstone mám. Máš nejaký redstone? Nie. Ja redstone zatiaľ. Áno, nemám. Aj zlato sa hodí. Počujem vodu a vidím lavu v tej kušinke. Hej, kostlivec, co tam robíš? O, to je celkom podarené. Ukáž? Tu, kde som. No poď, áno. Výborne, výborne. A do lavy choď, do lavy, áno, yes. Oh, tak ideme tu. Tu je to plné lávou, vidím iron. Wow. Creeper. A redstone. Redstone. Počul som kostrivce, ja sa strašne bojím, že ona zostrelí dole. Len prosím, nech nezostrelí. Pozor! Creeper! Dobre, našťastie som nespadol. Oh je. Našťastie som nespadol. Toto tu by... Kúšťok... Už si videl spawner aj na creepov? Ešte nie. Jehe. Tomto barikáduješ? Lebo keby náhodou ešte taký devil creeper prišiel, že by sme sa stihli včas zachrániť.
som tu vyššie. Tam je obsidian, ale nemáme dia. Našiel som spawner. Na čo? Neviem ešte. Vidím iba tu ten zelený blok a... Pozor! Vec. Hej, tak to bude asi spawner na kostlivcov, lebo samý kostlivec. Prebač. Ti poviem, radšej si ma už neho zabiť, keď tak, ale radšej to nerob. Rýchlo. Creeper. Dobre, ja ostanem zatiaľ tu, hej. A zoberiem tento redstone. Ale nemám čím to tam. Ten creeper sa stratil. Čarodejka. Kill you. Nie, toto nie. Čo ti to dalo? A mne už myšne brnko, sakra, už nemám brnenie. A tu je čarodejka. Čo máš poison? Á, do... Šľaka. Taká... Jak sa máme? To treba vypadni! Dole! Tak. Si mŕtva. Hoci nic z nej nemáme. No, okej. Ešte 18 sekúnd. A koľko máš HP? 3. 2. Tak zrejme To si... nie, to ma nezabije. Našťastie. Si najedený vôbec? Mám červené. Ja som sa zľakol, že... Jak som sa zľakol. A ja. Som mal pol srdiečka. Iba jedného? Jemine. To bolo strašne. Slime ball. Slime ball? No, sliz. Po slovensky. Po česky, neviem, ako sa to povie. Sliz. Sliz. Po maďarsky. Nie po poľsky. Sliz. Ide to? Poď, musíme to preskúmať. Počuje miliardu zombíkov. Tak to možno bude na zombov. Vieš čo? Počkaj. Tu máme ďalšiu základňu, počkaj. Creeper. Killni ho. Áno. Ľahko sa to hovorí. Ťahám o hlave. Aha, nemáme pravdu. Ja mám drevo. A ja... Ide creep. Ale creepy sú dobré stvorenia. Ahoj. No vlastne mosi. Prečo od neho zdrháš a ho už rovno nezabiješ? Ja sa bojím creeprov. Nie! Tam powder spadol. Poďme. Acquire hardware. Oh my god. Už by bolo na čase urobiť pokročilejšie veci. Defon. Idú dva creepy. Už jeden buchol, počul som. Defon. Začni kopať nad seba. Nájdeš tú jaskyňu, do ktorej chodíme. To čo robíš? Robím si to panky. Aj tebe urobím, neboj sa. Výborne. Nemali by sme končiť, alebo? Neviem. Začni kopať nad seba. No už máme 19 minút, tak už by sme o chvíľku aj mohli. Ešte 4 minúty by som dal. 10. Je to pecka. Ale neviem. Potrebujeme ten spawner neškodniť. Misia dnešná. Tu máš topánky ironové. No to ide strašne pomaly. Potom meče, teraz meče. Počkaj, neber ten iron, hej. Alebo urob meče, hej, urob meče. Zatiaľ môžem iba sebe, alebo urobím tebe. Dnešná misia zneškodniť
spawner. Vidíš, a prečo sme nešli do... Aha. A prečo sme nešli do tamtého, do tej bani, ale tam by boli tí cave spiderovi a to by bolo hrozné. Jaký cave? No však to tí jaskinní spiderovi, to tí menší, že ti môžu dať aj ten jed. Myslím. Tu máš. Díky. Ideme. Počkej. Už sa nebojím. Mám železné botičky. Ale creepera, hej. Toho hnustáka blbého. Všetci creeperovia sú najhorší. No, ja kebyže mám povedať, pre mňa najkrajšie vyzerá spider, aspoň no. Keď je deň a na teba neútočí, on je taký, keby zlatý povedať. No ale, aj tak. On je na zombou, ten spawner. Možno by sa nám aj hodil tu postaviť takú základničku. A ja som ich všetkých spolu zabíjal. Osvetlil si spawner. Moja česká. Všetko povracené. Mám zlaté konské brnenie. No čo s tým spawnerom, zničíme ho? A za tebou je iron, si ho nevšimol. Takže vieme, kde sa spawnovali to tí zombóni. Ale nie, to nemohli byť to tí. Áno, mohli. Ale hej, mohli. Ale museli byť až veľmi inteligentní. Ale keď počuješ Čo si ďalšie... dostal tej knižke enchantovacie? Knockback 2 a Bane of Arthropods 4. Je takom dobre. Bral by som... A čo, tu sme už boli? Ja počujem strašne veľa mobov. Mali zombóňu. Poď. Ja viem, skáďal nás oni napadovali. A ja asi viem skáďal. Počkej, Iron. Poď na mňa. Počkej. A čo tam ten Iron, čo som tam nechal? Aha, dobre, akurát som nad našou základňou. Poď. Pozri, tu je naša základňa. Počkej, Poď za mnou. Počkaj. A som sa zľakol. Počkej chvíľku. To je to železo, čo sme videli. No, prosím te, neskakaj tam, lebo to je tu na tej našej základni dole. Počkej, urobím ti helmu. Urobím si nohavice. Takže mne helmu a sebe nohavice. No, ty ešte helmu nemáš. Napadne ťa zombóni. Nenapadne. Napadne. Počkaj, no, už budeš mať aj ty nohavice. Dobre, tak som to Gušček blbo vypočítal. No, teraz už budeš mať. No, už len chestplate. Tam som urobil dieru, poď za mojou menovkou. Tu som urobil dieru, tu skoč. Prosím ťa, no. Dobre, ja by som už chcel asi skončiť. A čo to necháme to aj... Urobíme tak, že budú dve časti na túto trojku, hej. Áno. No. Tak poď skoč tu dole, nie tam je ten iron, ale tadiaľ. Kadiaľ? Tu tadiaľ, pozri, tu je diera. No, tu máš. No, čiže môžeme sa rozlučiť. Čakať. No, choď ďalej. No, čiže my sa s vami lúčime, lajkujte, komentujte, odberajte a pozerajte. A tešte sa na ďalšiu epizódu 4.
No, ešte teraz. Tak, tešte sa na epizódu 3, čas 2.